No, čaute, já vás dneska vítám u tohoto videjka z GEF. No, mali jsme tady part. To je part 2 z GEFa a teraz musíme na to GEFa zabiť, myslím, že zabiť to tu všetko. Dobre, potrebujeme, máme palicu, musíme zabiť toho veľkého bossa. To je náš plán. Dáme si trochu hlas. Tak, dobre. Čujete, kde som? Je to všetko z toho prvého. Coca-Cola, bereme. Na rýchlosť. Kde som? Kde teraz som? Absolutne neviem, kde som. Spal na takom mieste, že nie som nič. Dobre. Tak poďme za tým čávom. Á, tu je cesta. To znamená, že... To je ďalšie. Dobre. My sme preč. Ja toto idem zaučiť. Čau, musím byť potom. Ja si myslím, že toto zase GEFa vôbec to tam není. Dobre. Podľa musíme... Musíme... Tam. To bude taký čau. On tu tiež lúti. Yes. Ideme sem a tam je mohol byť aký čau. To svieti. Aha, tak dobre, tak asi za živote to má. Som tu. What? To je úplne zlá. A dobre, to tu máme. Dobre sprostý. Celý ľudí mám chvalivo. To je zle, to už deň 2. No, teraz taký profesionál. No, toto by sa mohol spraviť. Je tak. Dobrý nápad. Ale ja tu myslím, že by to dám. Poďme na to. Nenašiel? Á, našiel som už dobrého. Soda. Dáme si ju. Nemáme dostatok energie. Tá, dobre, môžeme ísť ďalej. Už za zníženie, tu je koniec cesty. To znamená, že tento GEF vyzerá veľmi, ale veľmi zle. Nemáme dostatok healov. Nemáme nič. Dostatok. To znamená, že máme bezalovú pálku a to bossa najčistě porazíme. Ešte by sa to malo trochu vylútiť. Je tu barák, že toto vedľa. Lebo ja absolútne neviem, kde sú nejaké veci. Lebo nič tu není. Nič, absolútne. On sa dá už bejsku, neviem na čo. Nič tu není. Tu vie čo? Musím švínuť, lebo sa blíži moc po mňa. Za chvíľku. Tak dôvodno zabýva. Zavrel som, ne? Kde? Dobre, ja už idem teda do toho baráku. Kde je barák? Tyko, preč. Choď preč tam. Kde je ten barák? Čo to je? Náboj. Dobre, by som mal ísť. Zapadá slnko. Tam sú. Let's go, rýchlo. Lebo potom, to by som dal sú bejsbol pálku, ale to pôjde až 25, 6 kus GEFovia. Dobre, poďme sa schovať teda. Dobre. Akože nič tu není. Absolútne nikto tu není a nič tu není. Ani dvere.
Dobre. Nemám absolútne nič na základe, bo nič nemám. Dobre, ešte. Dobre, čiže napíšem mu, že please hammer. Prosím, kde? Kaďu, že kaďu, dajú more, kaďu. Dajte nám vystávať. No dobre, dobre. Co tu bychom byli? Tak to budete celé postavať. Tak nepád. Tak. Ale nemá na to prostriedky. Škoda. Dobrý deň, čau. Dobre, trochu to zrýchlíme. Aha, niečo našiel, čo to je? GPS. Tam je veľký box. Kde som? To je GPS. Pozrieme GPS. Čo to je? Takže čo to je? Čo to také? Čo to? Čo nás rúti? Ale čo to je? To sú ľudia, tomu chápem, a tie budky sú čo? Počkej, čo sú tie budky? Aha, to sú itemy. A itemy sú aj tam ďaleko. Tam ďaleko sú itemy. No my sa potom pôjdem tam celé prehľadať. More, kde sú tí čávci? Opíšom. To sme, tak to by sme mohli zapiť to bossa. Ešte traja. To bolo 5 sekúnd. Mrdáci. Tikos, ne. Nič niča. No poďte, mrdáci, no poďte. Nie. Ty kokos, dobre, a to neráta. Neráta sa zvedko. Dobre, mal by som, aspoň mám. Nemôžem utočiť teraz. Mám kladivo. Ale teraz je problém to, že nemám sa s čím ubraňovať. Toto šetlenie, prosím, tam niečo je nejaké hýry. Dobre. Tak akože budeme zabíjať, môžem zahýlovať. Prosím, tu niečo je. To bez giftami možno. Dobre. Ešte kúsok mohli ísť. Dôležité bude koniec cesty. Koniec mesta, tak povedať. Dobre. Asi som mal pravdu. Nič tu není. Takže môže sa vrátiť naspäť, tam pôjdeme. Chcem sa hodil to GPS-ka. To má byť GPS-ka a zbraň. To by som mal naspäť to zjedol. Dáme si nejakú tú čokoládku na energiu. Dobre, teda, tak dáme to. Tak ideme, let's go.
Máme tu dom, to sme zase už neboli. Poďme predávať. Hýry. Dobre. Sa nám osvietilo. Budeme sa pozrieť túto. Yes. Čo je to? Náboje. Dobre, čavali, že vidím, dobre. To púkalo náboje. Ježiš. Takže nie je kladivo, ale keď potrebuje nejakú zbraň, tak tu nikde není. No možno nie je kladivo. A to zase nič není. Ty kokos. To sa niečo svieti. Silné svetlo. Áno. Zase nič není. Po túto baráku. GPS možno asi vyšlo ľahšie. Nebudem, áno. Ja som nič není. Najmenej tomu, že sme žiadnu zbraň nenašli. Je to také možné. Tam sú 6 gifov, Dík. Dobre, už mi sa to fakt kladivo, že už vlastne neviem, to už proste že raz kladivo. Nikde zbraň. Ne. Nevím. Že by? To skladivo. Ja som tu aspoň drinken. Budeme ešte tako rýchlejšie. Tangev. Neviem, aký nafetovaný. Asi tí, čo si kúpite Robloxy. Ne také vnejazdí a ničo. Tak ďaleko vidím. Ty kokos. Nič tu není. Nič. Na zbraň. A ľudia na zbraň. Kde sú nejakí tí ľudia? Dodal som to. Ne. Dobre, dám. Čo na zbraň. Poď, pomôž mi. Pomôž mi. Pomôž. Kde ten šáva? Zabij, to razí. Nic to zaplatí. Super. Bez komentu. Akurát sa spavnil. Ako vede spavnil. A keď to potrebujem, ale má byť zašumný. Dobre. Money. Tam je. To je ten. Dobre. Kladivo tak sa potrebujeme, ideme rýchlo. Ešte to pridám, že by sa to zvládlo, aj si mi tam by. Ale je to jedno. Aby si to všetko predala to. Bo aj tak tu nebudú sa nie. Dobre, tam by som neodpúčal ísť do druhého baráku. Neodpúčal by som ísť. Išiel by som okolo. No, čo povedal, kde? Piklus. Si musím skovať hentom teraz. Na jednu noc. Sám.
budem tam celkom sám. Než ako to vidím to. Kde sú ľudia? Dáme do ľudí. Raz, dva, tri. Tam presne rovne. Keby to vyčíslil, aby som mohol ísť. A nie ku mne. Ja by som tu zasol. Tak by to bolo ďaleko, keď takto. Neviem. Dobre, aby som to dobre, Giga. Giga, to je také diere, tu sú. Čo tu je niečo? Nemáš kladivo. Idu, má to celé vyčistí. Boss! Kde je? Tam je. Kde je? Oni za bosom. Bo ja to absolútne nevidím. Kde sám sú? Dobre. Zabíjam to. Ty kokos. Nafetovaný. Dobre nafetovaný. Neviem to ničia už. Stavím. Dobre. Ty kokos, dostali až úplne sem. Tam sú, tam pojem, tam bol boss teraz. Ja s toho bossa nezabijem, zase ja neviem, lebo on nevie za mnou, ale keby ma pripravený, ja by som mohol ísť. Kde sú? Tam je čávo, tam je cesta. Tam sú čávovci. Mal by som to asi nájsť. Yes. Nič som ti nezobral, ale prichádza slnko. Dobre, tak máme sa pripravení, ešte by som nevedel. Takže to sa váže hýli. Dobre, máš jeden život. Keď má jedenkrát, teraz mi to povie pomôcť, som skapal. Dobre, mal by som na tej hýli. Tu bol ten boss. Pekne. Tam jedna. Nie. Tam. Dobre, ako by sa mám schovať, lebo dom na polovicu, áno. Dobre, tak ja si mám potrebovať nový dom. Dobre, poďme na to, let's go. Postavíme si to tu. Ok, let's go. Ne, tuto. Tu ne, to mi nepáči. Tuto by sme to mohli postaviť.
Zabijmy to widać. Tutaj karniczka. Nie. Zasus kapał. Dobra, tak uvidíme sa pri ďalšom videu, zatím